Ahojte, moje meno je Janka a dnes sa tu stretávame s jednou veľmi krátkou a rýchlou, ale dôležitou informáciou pre teba, pre každého, pretože je to príležitosť pre každého, ako si splniť svoje sny alebo dosiahnuť to, čo v živote chceme. Mám tu na pomoc aj svojich milých rodičov, mami, oci, ahojte. Ahoj, Ahoj. Janka. Tak a pomôžeme si krátkou prezentáciou, čas je vzácny, takže poďme na to. Áno, ja to idem zdieľať. Takže, Ocko, začínaš. Moment. No, o čom sa budeme baviť? Neviem, o čom by ste chceli? Hľadáte niečo vo svojom živote? Nie ste s niečím spokojní, alebo všetko funguje tak, ako má, ale potrebujete získať viac času, viac slobody, chceli by ste viac cestovať, alebo si splniť nejaký nesplnený sen, tak my vám ponúkneme jeden recept. Nehovoríme, že je na úplne najlepší na svete. Pre nás funguje už niekoľko rokov a teda môžeme ho doporučiť komukoľvek. Jedná sa o našu budúcnosť, tvoju. Je to len naozaj voľba, kto si čo vyberie a ktorým smerom sa bude uberať. Čiže poďme sa pozrieť na to. Ponúka nám ho firma Envy. Tento nástroj a víziou firmy do nasledujúcich období je pomáhať ľuďom žiť lepší a zdravší život. Kto by nechcel? Áno. Chceme si navzájom pomáhať a táto príležitosť prináša hodnoty do každého života. Je to jednoduché, ale nie celkom zrejmé. O tom existuje aj celá kniha. A na týchto obrázkoch myslím si, že každý si môže vybrať, čo by bolo pre ňoho, pretože každý má nejaké iné priority, každý má iné ciele a je tu pod jednou strechou, dá sa povedať, že všetko. Každý si môže naozaj vybrať. Janka, Tak, predstavíš nám túto spoločnosť? áno, áno, veľmi rada. Je to dáma, ktorá už má svoje roky. Od roku 59 funguje na celom svete, vo viac ako 100 krajinách sveta, čo samo o sebe, myslím si, že hovorí naozaj o tej firme, že je spoľahlivá, je dôveryhodná, bezpečná. Ako tu môžete vidieť, koľko už peňazí vyplatila v bonusoch. Máme svetovú značku v oblasti vitamínov, doplnkov výživy. Je to celkovo spoločnosť jedna na svete, čo sa týka priameho predaja alebo priameho nakupovania. Netreba žiadne počiatočné náklady. Na všetky výrobky je 100% záruka spokojnosti. Neviem, čo dodať. Treba si to vyskúšať, pretože o tom to je. A čo si môžete teda vyskúšať? Máme niekoľko kategórií výrobkov, ale ešte tu máme mega trendy. Dobre, ja Tie, sa k ním vrátim, ale kľudne jasne. tieto výrobky Takže proste. čo môžeme nakupovať? Bežné veci do domácnosti, čo sa týka starostlivosti o telo, o vlasy, o našu ústnu hygienu, o pleť, čiže máme pleťovú kozmetiku, aj dekoratívnu kozmetiku, ako som povedala, značka Nutrilite, čiže doplnky výživy, značka XS, niečo pre športovcov alebo pre aktívnych ľudí, ktorí potrebujú dotankovať svoje telo, niečo pre tých, ktorí majú radi prírodu, takže máme eko výrobky, rozložiteľné, biologicky rozložiteľné výrobky do domácnosti, čistenie domácnosti, pranie. No a takisto máme niečo na dobré, chutné a rýchle, zdravé varenie. A ten taký náš najväčší miláčik, čo je základ, je voda, čiže máme systém na doopravu vody. No, Paráda. presne Na tak. všetko máme 90 dní na skúšanie. Áno, každý z nás nakupuje. No aké sú tie tri megatrendy? Je to SOL a bezpečné podnikanie. Naozaj sa tu nikto nemusí obávať, vôbec netreba investície. Vieme nakupovať? Tak si jednoducho otvoríme svoj vlastný e-shop. Je to bez investícií, pretože všetko firma MV má pripravené pre nás akoby na kľúč. Je to aj online, aj offline podnikanie a dnes to online podnikanie je naozaj špeciálny trend a wellness tela i duše, opäť všetko pod jednou strechou. Prekliknem tie výrobky a ďalej, Jožko, aké tu môžu byť príjmy? Aké sú možnosti? No, také, ako kto potrebuje. Ak
to budeme brať len ako nejaký vedľajší príjem popri tom, čo teraz robíme, či už je to zamestnanie, podnikanie alebo živnosť. Dá sa niekomu, by pomohlo pár 100 eur mesačne k tomu príjmu, ktorý má teraz, aby si proste vykryl niektoré položky v domácnosti, ktoré potrebuje vyplatiť alebo uhradiť, alebo aj v menšej firme samozrejme. Je to len tým naozaj, že zmeníme spôsob a miesto nakupovania a zdieľame túto informáciu s ostatnými ľuďmi, s rodinami, aj s firmami samozrejme sa dá. Čiže tých možností je veľa, no a tým, že sa vytvorí určitý mesačný obrad spoločný, tak firma potom odmeňuje tých, ktorí spravili tú prácu a prerozdeľuje vlastne odmeny podľa tabulky, ku ktorej sa zrejme dostaneme, a ak nie, tak sa dá dohľadať kedykoľvek, alebo budete si pýtať informácie od tých ľudí, ktorí vám pošlú túto nahrávku, a podrobnosti doriešite. Čiže sú to naozaj tie príjmy neobmedzené. Spodná hranica je na nejakých 3% mesačného obratu. Je to možno pár eur, ale nikdy neviete, kedy vám to môže pomôcť, a ten strop naozaj nie je určený, tá horná hranica, čiže kto koľko času a energie tomu venuje, tak taký príjem môže dosiahnuť. Áno, presne tak. Aké sú partnerské piliere nášho úspechu? Je to spoločnosť MV, tu nám predstavila Janka. Máme tu tím ľudí, ktorí už vybudovali svoje vlastné podnikania a ponúkajú nám svoje skúsenosti. Je tu podpora, tréningy a rady, mentoring, líderstvo zadarmo. To máme málo kedy, že niečo máme takto k dispozícii, tak je to veľmi cenné a nie je to zase zrejme. No a Network 21 je spoločnosť, ktorá vznikla vďaka ľuďom, ktorí už MV svoje vlastné podnikanie vybudovali a ponúkajú nám tiež cez túto spoločnosť voliteľný program vzdelávania, kde je naozaj možnosť osobnostne rásť vďaka videám, vďaka audio nahrávkam. Konajú sa semináre, aj connect semináre, čiže offline, teda online, ale aj tie offline, ktoré sú biznis budujúce semináre, aj víkendové kongresy. Všetko je tu ako na dlani a každý si môže opäť vybrať, čo chce, aké ciele má, a podľa toho si nasmerovať aj v tomto smere svoj rozvoj. No a čo je ďalší krok? Otvor si svoj vlastný privátny e-shop, urob si prvý nákup, pretože každý, či chceme, či nechceme, tieto bežné veci, ktoré nám predstavila Janka do domácnosti, budeme kupovať. Kupovali sme, aj kupujeme. Nuž a pracuj s človekom, ktorý ťa dnes pozval, naštartuj svoj e-shop teraz a pripoj sa na aplikáciu Network 21 Mobile, kde sú tie skúsenosti pod jednou strechou. No a už len predstaví Jožko, tak to vyzerá. Takto sa dá začať a vlastne aj fungujeme viac menej cez internet. Si nakupujeme jednak pre svoju potrebu, pre našu domácnosť, rodinu, čo v ktorej chvíli, ktorý mesiac potrebujeme. Väčšinou nič do zásoby alebo nejaké veľké skladové zásoby určite nepotrebujete. Tú stránku nám spravuje naozaj firma. Je to za nejaký minimálny poplatok ročne, čiže všetko je zabezpečené. Dajte si tam svoje užívateľské meno, kedykoľvek sa môžete prihlásiť a nakupovať, zdieľať, posielať informácie. Čiže kancelária naozaj vlastná za minimum nákladov môžete rozvíjať svoje podnikanie. Kdekoľvek na svete. Tak, každý máme to svoje meno na tej svojej webovej stránke. A ako už aj povedal Ocino, je tu veľa možností, čiže máme taký švédsky stôl a je len na tebe, čo si z neho vyberieš, či budeš len spokojným zákazníkom kvalitných výrobkov, alebo potrebuješ zarobiť
stovku, 200, alebo chceš mať stály príjem, doživotný príjem, dvojgeneračný príjem. Je to na tebe. Chceš byť odmenený potleskom alebo rôznymi motivačnými cestami. Je tam čo vyberať, takže je to na každom z vás, čo si teda vyberiete z tejto príležitosti pre každého. Takže Presne myslím tak. si, že sme povedali všetko. Ešte mami kľudne dodaj, ale už môžeme vypnúť Áno, ja zdieľanie. už skončím zdieľanie. No a naozaj je tu všetko pre každého. Je to jednoduché, pretože nakupovať vieme, nakupovať sa nemusíme učiť. A opakujem, je to bez rizika, sú tu hodnoty a také, ktoré nie sú viditeľné a nie sú zrejme. No už treba viac informácií, ale každý z nás nakupuje a môže byť vlastníkom svojho vlastného e-shopu s ekovýrobkami, ktoré neškodia ani zdraviu nášmu, ani zdraviu našej prírody. Takže je to Tak. jednoduché. Toľko od nás. V krátkosti ďalšie informácie naozaj, keď vás niečo zaujalo, tak si pýtajte od vášho známeho. Zavolajte známemu. Zavolajte Ja známemu. už iba naozaj na záver, ako povedala mamka, sú tu hodnoty a možno tie najdôležitejšie produkty som si nechala práve na záver a to sú produkty firmy MV, ktoré má vytesané v kameni a to je rodina, odmena, sloboda a nádej. Takže ahojte, ďakujeme. Presne tak. Ahojte. Ahojte.